starting, we're flying. No use for your wars, it's love. Cause we build digital castles in the sky. As we float on timeless satellites. Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanáli EndyGamer.sk. No a dnes si predstavíme nové DLCčko Guvil Pack, ktoré nám vychádza 21. marca do Farming Simulatoru 22. Je to trošku neskôr, ospravedlňujem sa za to, ale do toho som riešil ešte aj ten ukradnutý YouTube kanál a tak ďalej a všetky veci okolo toho, takže trošku si to natáčame neskôr. Guvil Pack DLCčko a ako som už spomínal, tak vychádza nám to 21. V útorok, čo je za nejaké 3-4 dni. Takže určite potom na streamoch si to vyskúšame. No a poďme si to predstaviť. Takže čo nás to čaká v Guvil Pack DLCčku? Je to prvé DLCčko v rámci Season Passu, ktoré bolo oznámené, že nám v rámci Season Passu Year 2 bude vychádzať do Farming Simulatoru 22. No a v rámci tohto DLCčka tu máme technológiu a nové stroje na balíkovanie a na vytváranie balíkov, takže poďme si to ukázať. Ako prvé tu môžeme vidieť takýto stroj, kde pomocou traktoru vysypávame napríklad pokosenú trávu, no a tento stroj nám vyrába samotné balíky a potom tie balíky ešte dokonca aj ovíja pomocou ovíjacej folie, aby sa potom vyrobila z nich siláž. Tento stroj pravdepodobne môžeme zapojiť za akýkoľvek traktor a bude nám takto pekne vyrábať balíky a zároveň ich bude ovíjať do fólie. My proste iba prídeme s traktorom, s druhým, vysypeme tam tú trávu do toho a ono to bude vyrábať samotné balíky. My si ukážeme o chvíľku aj videjko, ako to vlastne tie balíky vyrába, ako tam funguje ten proces vyrábania tých balíkov. Takže mám nájdené inštruktážne video, ako to funguje v realite. No a takto s najväčšou pravdepodobnosťou to bude fungovať aj vo Farming Simulatore 22. Potom tu máme ďalší stroj, taktiež od Guvilu, tento balíkovač nám vyrobí balík a vzadu je ešte ovíjačka, no a plus vzadu ešte máme takúto nohu a tým pádom, keď ten balík sa ovinie do tej folie, tak potom, keď ten balík bude tadiaľto padať cez ten valec, tak táto špeciálna noha, ktorá je za týmto strojom, dopomôže k tomu, aby sa ten balík krásne prevrátil na stranu a tým pádom ho budeme mať takto a nebudeme ho mať tou gulatou stranou na zemi, ale budeme ho mať tou plochou stranou na zemi, čo znamená, že ten balík sa nám potom z prudkých svahov neskotúla. Čo sa napríklad pri alpskej mape môže veľmi hodiť. No a ďalej potom tu máme vypísané všetky tie stroje, ktoré v rámci tohto DLCčka budú. Máme tu Guvil LT Master F115, Guvil Vario Master V140, Guvil G1F125, Guvil G1F125 kombi, Guvil G1015, Guvil G4010Q Profi, Guvil G5020, Guvil RBG, Guvil BT, GQU, sú to rôzne tie stroje,
a balíkovače a ovíjačky, pretože napríklad toto máme dokonca aj takto iba samotnú ovíjačku od Guvilu a priamo si pekne takto naložíme ten balík na ňu a zároveň nám to ovie do tej fólie, aby sa nám vytvárala siláž. No a tu máme ukázanú ešte samotnú balíkovačku od Guvilu, ktorá nemá ani ovíjačku a vytvára to iba samotné balíky napríklad trávy alebo slamy. A toto môžete vidieť, áno, je to prvé DLCčko a vychádza nám 21. marca, takže si ho potom na streamoch určite vyskúšame. Kto nemáte ešte follow na Twitch, kľudne si hoďte follow na Twitch, aby vám neušli ďalšie zaujímavé streamy a ďalšie zaujímavé rôzne a herné série, ktoré na streamoch hrávame a tak ďalej. Takže kľudne si hoďte follow a určite 21. marca toto DLCčko budeme testovať. Pre dnešný diel z noviniek ohľadom Farming Simulator 22, ohľadom nového Guvil DLCčka by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom, no a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanáli odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde budeme Farming Simulator 22 streamovať, ako náhle toto DLCčko bude dostupné. No a taktiež tam samozrejme streamujeme aj rôzne ďalšie hry, takže je tam plno zábavy a samozrejme aj failov. No a taktiež môžete čeknúť Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne informácie a novinky. No a taktiež sa ešte môžete tešiť aj na ďalšie videjka, ktoré vám budú vychádzať ohľadom nejakých factcheatov z Farming Simulatoru 22, nakoľko už sú tie factcheaty vonku, tak vám to natočím formou shorts, takže do 21. ešte budete mať aj nejaké shorts videjka ohľadom novej techniky Guvil Pack. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Shout it out, plug it in, press start and we're flying.